Nechcem sa chváliť, ale to sa nedá porovnávať, kamarátko. Lebo čo už môžeš zažiť na takom Atlantiku? Londýn, New York a späť. Pár otravných boháčov a v najlepšom prípade dáky požiar. Život tu je však oveľa pestrejší a zábavnejší. A na akých ľudí naďavíš? Napríklad náš kapitán. To ti je chlap, že dakedy mám pocit, ako by svet, jak žijú väčšieho mumáka, nezažil. Ale posúď sám. Počuli ste už, že páni Sigovci si prajú, aby sme vyvesili vlajku so slonom. Počul. Predpokladám, že to tým pupkáčom vyniesie riadne masné prachy. Ale nech skapem, ak sa s tým zmierim. Čo mienite urobiť? Čo? Odídem z lode. Vám z toho nie je na nič, Ruth? Čo je mňa do nich? Myslím, že je veľký rozdiel v tom, či patríme k britskému lodstvu, alebo slúžime pod vlajkou nejakého určite ešte ľudožrúdského kmeňa. Čo sa vám na tej vlajke nepáči, Jux? A čo sa mi má na nej páčiť? Pod takým niečím sa majú plaviť civilizovaní ľudia? Mne sa vidí tá vlajka celkom v poriadku. A mne sa vôbec nevidí, pane. Netrápte sa tým, Jux. Časom si na lodi iste nájdete aj zaujímavejšiu robotu. Taký je. Vyzerá, ako by ani nebol schopný zbadať chybu. Nikdy neurobí hlúposť a okrem svojich povinností, ako by nič nevnímal. Zdá sa, že by ani nedokázal človeka znosiť. To je fajn. Na lodi je pokoj. Žiadne potyčky medzi námorníkmi, strojníkmi a tak. Ale ak nechceš skapať od nudy, musíš sa mu vyhýbať ako cholere. Tá vlajka je celkom v poriadku, Jux. Naozaj? Naozaj. Vyhľadal som ju v medzinárodnom kódexe. Dĺžka i výška sedia. Aj slon je celkom v prostriedku. Ľudia na pevnine si hádam len vedia urobiť vlastnú vlajku. To dá rozum, Jux. Mýlili ste sa. Tak možno som sa zle vyjadril, pane. Nelámte si s tým hlavu, Jux. Vy len dbajte, aby ju nevytiahli hore nohami, lebo to by sa mohlo považovať za neúctu. Ten slon je iste čosi ako kríž na našej vlajke. No ale to veľmi nie. A čo vravíte? Myslím, že by to bol smutný pohľad, keby sme tú vlajku vytiahli hore nohami. Určite, Jux. Počuli ste starého? Počul. Podarené však. Takže teraz odídete z lode, ak som mám dobre rozumel. A prečo? Myslíte, že ten človek niečo pochopil? Ten jeho pokoj je vlastne duševná obmedzenosť. Niekedy mi lezie na nervy a niekedy ho ľutujem, keď si predstavím, že by sa mohol ocitnúť v dákej zložitejšej situácii. Nie je múdre, že takto hovoríte, Jux. Ale hovorím to len vám. Lebo vás pokladám za najschopnejšieho a najsúdnejšieho človeka na tejto lodi. Som tu strojníkom síce dosť dlho, ale kapitán je starší i skúsenejší. Ale taký prostučký, že keby som mu otrčil figu, čudoval by sa, prečo to robím. Pokiaľ ide u mňa, mám radšej, keď je kapitán ťuťmák ako lump. S ťuťmákom si človek poradí, ale lump je lstivý a zákerný. Tom, alebo ten čaj dopí, alebo sa zdvihni a chod do školy. Už je najvyšší čas. Áno, mamo. Čo to čítaš, mamička? Otec píše. Ako sa má? To nikdy nenapíše, ale pri vyplávaní mali pekné počasie, takže sa asi má dobre. A tá klíma mu veľmi vyhovuje. Buskáva vás. Tak to nejako to musí vyzerať u nich doma. Kapitán platí za dom, kde si na predmestí v severnom Anglicku 45 libier. Nemyslí, že je to veľa, lebo okolie pokladá jeho manželku za veľmi fajnovú dámu. Jediným tajomstvom jej života je vraj ukrutný strach z toho, že manžel sa raz vráti a už navždy zostane doma.
to rozširuje náš steward, ktorý v tom severnom Anglicku koho si má. Hlavný strojník. Áno, áno, pane. Vyplávame zajtra o 8. Rozumiem, pane. Jukes, predné medzipalubie nechajte prázdne. Áno, pane. A tesári nech zatlčú dosky pozdĺž medzipalubia. Smiem vedieť prečo, pane? Povezieme 200 kúliov, Jukes. Robili pár rokov u Benhina a domov si vezú celý majetok v truhliciach. Nechcem, aby s nimi boli problémy pri prvých väčších vlnách. Rozumiem, pane. A radšej to urobte hneď, Jukes. To je počasie. Aspoň 40 v tieň. Už aby sme boli odtiaľto preč. A tak to začalo. December 24, 10 hodín do poludnia, bez vetrie, 42 stupňov v tieni, dusno, barometer klesá. Zašívam vrecia na uhlie, pane. Zídu sa, keď ho budeme nakladať. A čo sa stalo so starými? No, sú samá diera. Odkiaľ sa len berú tie prekliaté vlny? Zo severovýchodu. Da, kde dozajista vyčíňa pľuhavý čas. Kedy ste pozerali naposledy barometer? Ja hneď tá zájdem, pane. Počkajte, Jukes. Áno, pane. To vy ste sa zhovárali pred chvíľou za mostíkom s druhým strojníkom? Áno, pane. Nechápem, o čom dokážete toľko trkotať. Celé 2 hodiny. Už si nespomínam, pane. No, vidíte. Nebolo to asi nič dôležité. Ja vám to nevyčítam. Ľudia na pevnine to robia od rána do večera a večer si zase sadnú, popíjajú a trkocú. Musia zrejme omierať stále to isté. Čo ich na to môže baviť? To sa ťažko vysvetľuje, pane. Nechápem, prečo sa ľudia niekedy tak čudne správajú. December 24, poludnie, kniavivá horúčava, vysoké priečné vlny, nízka stena mrakov na severovýchode, obloha nad nami jasná. Ste na korze, pán dôstojník? Alebo na zdravotnej dovolenke? Alebo nás tu dolu máte všetkých za idiotov? Čo chcete? Kedy konečne poriadne vyčistíte vetráky z kotolne? Ak ste to doteraz nezbadali, tak je bez vetrie. Hej, ale my sa tu potom môžeme zblázniť. A para nemá ťah. Vetráky sú vyčistené, ale je bez vetrie. Chápete, kazinci? Chápem, pán dôstojník, ale pochopte vy. Ja napríklad, ak bude treba, kuričov zmlátim. Zatiaľ netreba. Viem. Ale chcem tým len toľko povedať, že mlátením kuričov paru do kotlov nenaženiem. To pri svojom vzdelaní by ste mali vedieť. Ale mne nie je jasné, na čo tu potom máme vás. To nedokážete tým kalikám hore rozkázať, aby obrátili vetráky proti vetru? A nerob sa sprostý, je bez vetrie. A na druhej strane mostíka stojí kapitán, počuje ťa. Nie je jedno, kto stojí na druhej strane mostíka, načúva. Tak si zavri zobák, vylez hore a urob s vetrákmi, čo sa ti len zachce. Niekto to asi musí urobiť. Pána Boha, čo je to za robotu? Čo ste s tým porobili? Rozmýšľaj. Čo sa deje? Asi nás to tento raz neminie. Barometer klesá a ty sa chceš stále škriepiť. Ale čo to má spoločné s ťahom? Ten zasratý prístroj mi viete... No, viete, čo mi môže? Para tlačí dolu, milý pánko. To je hlavné. A kurči sú kaliky, šéf, zas hlupák, takže... Takže nech sa táto škatuľa potopí. Pozajte ma.
Bozajte ma, vážený pane. Veď toto je možné, pána Boha, takáto robota to... Ten druhý strojník je veľký zúrivec. Je, ale zároveň je to chlap na robotu, aký nemá pár. Je to surovec. Ak sa nezmení, budem sa ho musieť pri prvej príležitosti zbaviť. Na vine je horúčava. Aj svetec by bohoval. Čo majú robiť tam dole, keď ja si tu na palube pripadám, ako by som mal hlavu zabalenú do vlnenej prikryvky? Čože? Hlavu ste si zavinuli do vlnenej prikryvky? A prečo? Ale nie, pane, nie, nie. To som len tak povedal. Tak netárajte. Vraj aj svetec by bohoval. Dávajte si pozor na jazyk, Jones. To bolo také prirovnanie. Mohli ste si ho odpustiť. Nijaký svetec nebohuje. Bohujú len hriešnici ako vy. A čo má deka spoločné s počasím, to naozaj neviem. Nemyslel som to doslovne, pane. Tak na čo ste to hovorili? A aj keď je horúco, ja nekľajem. Počasie je hnusné, to je pravda. Ale bohovať nepomôže. To viem. Chcel som len povedať, že dole musí byť aspoň raz tak hnusne ako tu. Do čerta, aj tak ho vyhodím, ak neprestane s tým kliatím. Jux, nájdite mi hlavného strojníka. Áno, pane. Neviem, čo od vás chce, Ruth, ale kto si mu vymenil dušu? Zas ste čítali nejaké básne? Nie, prečo? Ako inak by vám napadlo, že starému kto si vymenil dušu? To je školácke prirovnanie. Prvýkrát v živote som videl, ako sa rozúril. Normálne, v takomto čase. Snáď máte pravdu. Aj aniel by sa rozúril. Jo, tomu radšej nehovorte. Možno by ho šľach trafil. Ako myslíte, pán dôstojník? December 24. 8 hodín večer. Vlny stúpajú. Palubu zaplavuje voda. Barometer stále klesá. Všetko nasvedčuje tomu, že sa blíži tajfún. Kuliou sme na noc zamkli do medzipalubia. Nevyzerá to až tak hrozne, ako všetci hovoria, však? Keď si to myslíš? To bola vlna. Číňanom tam dobre, hej. Majú šťastie, že Starka je taká pevná. Takmer sa nehojda. Aj. Toto nebolo zlé, Bond, čo? Príde aj horšie. Čo? Príde aj horšie, hovorím. Chceš povedať, že príde peklo? Nič také som nepovedal. Nemyslíš si, že ma chytíš za slovo? Ja som sa len pýtal. Veru nie, zo mňa si nikto nebude robiť blázna. Nech príde čokoľvek. Ideme plnou parou do toho. To hovoríš ty. Nezabúdaj, že ja som to nepovedal. Vieš čo? Vieš čo, práca do pekla. To vravíš ty. No a čo? Viem totiž, že nejeden námorník mal nepríjemnosti s kapitánom za oveľa nevinnejšie slova. No, len sa nepondi, Bon. No, nie. Ja sa nedám nachytať. Ja sa zas nebojím povedať, čo si myslím. Áno, ale iba mne. To nie je kumšt, ja som nikto a viem to. Škoda sviniam perly hádzať. Čo vravíš? Tebe nič. Ale či to príde, alebo nie. Loď by sme mali obrátiť proti vlnám. To povedz kapitánovi, keď si taký odvážny. Išiel si síce láhnúť, ale... Len nech skapem, ak mu to nepoviem. Veľa šťastia! Čo sa robí, Jukes? Vlny mocnejú, pane. To som spozoroval aj tu na... Stalo sa niečo? Loď hádže ako starú papuču. Cítim to. Veľmi ju hádže. Veľmi. Ale preto ste sem neprišli, Jukes? Nie preto. Nie. Myslel som na našich pasažierov. Na pasažierov? Akých? Akých, no. Už na Číňanov, pane. Na Číňanov?
Prečo nehovoríte jasne? Jasnejšie nemôžem. Nevedel som, čo máte na mysli. Ešte nikdy som nepočul, aby hrbu kuliov niekto nazval pasažiermi. Čo vám to zišlo na um? Neviem, ako inak by som ich mal nazvať, pane. A prečo myslíte na Číňanov, Jukes? No, voda sa prevaľuje cez palubu, pane. Myslím, že by ju bolo treba obrátiť proti vlnám. Aspoň kým vlnobytie nepoľaví. A prečo? Prečo? No, to vlnobytie už nemôže dlho trvať. Aspoň na ten čas by ju bolo treba obrátiť na východ. Na východ? No. To by znamenalo odchýliť sa od smeru viac ako o 4 čiarky. Áno, pane. O 50 stupňov. Ale to by stačilo, aby sme sa vyhli tomuto vlnobytiu. A viete vy, Jux, kam máme namierené? No áno, áno. Do prístavu Fučau. A vy navrhujete, aby sme loď odchýlili o 4 čiarky od kurzu, len aby sme Číňanom spríjemnili cestu? Áno, pane, áno. Už počul som už v živote veľa hlúposti, ale takúto ešte nie. Keby som vás nepoznal, Jux, myslel by som si, že máte vypité. Zmeniť kurz o 4 čiarky. No a čo potom? No potom? Potom naspäť. Aha. Zase odkloniť loď o 4 čiarky na opačnú stranu, aby sme kurz vyrovnali? No, napríklad. Čo vám to myslíte, Jux? Mám snáď s parníkom meniť kurz, ako by to bola plachetnica? No, dobre, že nie je. Prečo? Lebo by bola dnes popoludní všetko zo seba vytriasla. A vy by ste boli iba stáli a dívali sa na to. Je bez vetrie, či nie? Zatiaľ, pane, zatiaľ. Ale čo si nie je v poriadku? To nie je vylúčené, Jux. Vy však kvôli tomu, tuším, chcete, aby som sa vetru vyhol. To som nepovedal, to... Pozrite. Áno? Tu čítam takú knižku. Píšu v nej aj o búrkach. Áno, poznám ju, pane, poznám. Párom, aby to vzal, Jux. Keby mal človek veriť všetkému, čo je v tých knihách napísané, nerobil by nič iné, len obchádzal búrky. Tomu nerozumiem, pane. V tejto knihe sú samé gebuziny, Jux. Človek by povedal, že ju napísala stará baba. Je to na neuverenie. Čo? Podľa tejto knihy by som mal napríklad okamžite zmeniť kurz, namieriť si to niekam do Tramtárie a do prístavu Fučau prísť zo severu na chvoste toho pľuhavého času. Chápete to, Jux? Zo severu a... No, áno, chápem. Trochu. A to je minimálne 300 mil navyše. Vyrátajte, koľko by stálo len uhlie. A to si nemôžem dovoliť urobiť. Aj keby každý riadok v tejto knihe bola svätá pravda, Jux. Ja som však prišiel pre iné, pane. Viem, Jux. Ako určíš, o aký výchor ide, keď vôbec nefúka? Ten človek, čo to písal, nie je teraz s nami na palubu. No, nie je. No, vidíte. A píše, že stred výchrice je vzdialený od vetra 8 bodov. Lenže po vetre ani chýru, ani slichu, aj keď barometer klesá. Kde je teda stred výchra? Vietor zaduje čo chvíľa. Neuž teda zaduje? Chcem vám len ukázať, Jux, že v knihách nie je všetko. Tieto pokyny, ako obísť výchrice, sú podľa mňa hlúposti, Jux. To dá rozum. No, ja si to nemyslím. Áno, áno. To sú také isté hlúposti, ako ten váš návrh obrátiť loď čelom proti vlnám, len aby sa Číňania mali fajn. Jux, my predsa nie sme výletný parník. Našou úlohou je dopraviť ich do Fučau a to ešte v piatok do poludnia. No ale to sa nemusí podariť. Ak vás drží počasie, prosím. Je tu lodná kniha, všetko bude zapísané. Ale predstavte si, čo by bolo, keby som zmenil kurz, prišiel o 3 dni neskôr a oni by sa ma spýtali, kde ste boli tak dlho, kapitán? Čo by som na to povedal? Že sme sa museli vyhnúť výchrici. No to by mi povedali... Bolo to iste hrozné, kapitán. A ja by som musel odvetiť, neviem, lebo som plával okľukou. Vyhol som sa jej. Chápete to, Jux? Rozmýšľam o tom celé potom. Chápem, pane, chápem. Výchrica je výchrica, Jux. Ale poriadny chlap sa nesmie báť. Na svete vyčína veľa pľuhavých vetrov a jedine správne je tými vetrami sa prebiť.
neuchyľovať sa k búrkovej stratégii kapitána Wilsona. A to je kto? Nedávno som s ním sedel v kaviarni Tahamata. Chválil sa, ako vymanévroval loď zo strašnej výchrice. Vraj tak manévroval, že sa výchrici podarilo priblížiť k jeho lodi len na vzdialenosť 50 míl. No to je šikovný chlapík. Aha, no. Pri stole si pochvaľovali, ako šikovne na to išiel. Ale ako vedel, že výchrica je od neho vzdialená 50 míl? A to mi nešlo do hlavy. Bolo to, ako by som počúval blázna. Ale pomyslel som si, že kapitán Wilson je dosť starý na to, aby vedel, čo rozprával. Jukes? Áno, pane. Vy máte teraz hliadku však. Áno, pane. Povedzte ľuďom, aby ma zavolali, keď bude treba. Samozrejme, pane. A dobrú noc, pane. ...24. decembra, 10 hodín v noci. Bezvetrie, dusno. Barometer znovu klesol. Vlny zaplavujú loď. Ťažko sa predierame dopredu. Podajte mi tú čižmu, Jukes. Čižmu? Kde je? Vrazilo ju kamsi medzi Almaru a chronometer. Áno. Máte ju, máte? Áno, tu je. Tu je, pane, prosím, tu je. A prečo ste ma nezobudili skôr? Prišlo to tak náhle, že chvíľu trvalo, kým sme sa spamätali. Potom bolo treba pozakrývať vetráky, zložiť sklenené obločnice. Tu je poriadne. No, tento raz nás to neminulo, pane. Psí čas. Čo ste povedali, pane? Kde to začalo? Výchor udrel spredu. Aj vlny sa teraz rútia spredu. Zmenili ste kurz? Nie, pane, prirodzene, že nie. Nemente kurz, pokiaľ to bude možné, Jukes. Áno, pane, áno. Tak poďme. Ste to vy, pane? Áno! Ste to vy? Áno, poďte so mnou! Odnieslo nám čuny! To nič! Naše čuny odnieslo, pane! Dva čuny vzala voda! Čo môžeme čakať? Muselo sa to predsa stať! Voda rozum! Jukes! Áno, pane! Kde sa podali všetci chlapí, Jukes? Potrebujete ich! Chcem predsa vedieť, kde sú! Nechcem vás stratiť, Jukes, dokiaľ sa nepovedal.
pane! Času dost! Co? Spustím vás dolů! O, za ruky! Ano! Pravíte něco? A co by tak povedala moja stará, kdyby ma teraz viděla? Tak vy máte problémy! Máme ještě nádej, pane. Opatrně, pane, kráčajte za mnou. Máme nádej, pane. Čo sa to tu deje? Čo sa tu povaľujete? To stačí, pane, je dobré, že vás vidia. Konečně sa začnu správať jako chlapí. Poďme ďalej, poďme ďalej. A viete, čo by povedala moja stará, keby ma tu videla, pane? Nie, neviem. Máš, čo si si zaslúžil, somár starý. Na čo si sa hrabal na more? Čo to druhý, pane? Prečo sa vlastne mláti tá banda? Kvôli dolaru, pane. Len preto. 7 rokov makali za morom pre Ben Hina. Grošili. Okrádali sa. Šporovali a teraz sa vracajú domov celý majetkom. No to viem. To viem. Sú tu bedári. Chudáci. A zrejme sa im truhlice porozbíjali. No, zasraté doláre sa rozkotúrali po všetkých kútoch. Oni lezú za nimi, zbierajú ich a rujú sa o ne. Je to peklo, pane. Pozor na nich, aby vás nezahlušili. Besná zver. Diabli, pane. Čo, prosím? Diabli. V pekle sú väčšinou diabli. Vy ste tu, Bond? Veď mám službu, pane. Kde by som mal byť? Začína ďalší deň. Už ho neuvidíte svitať. Čože? Už ho neuvidíte svitať. Hlavu dám na to. Takéto blbosti tu tára celý večer. To ste vy, Hackett? Áno, pane. Nevšímajte si, čo hovorí ten človek. Nemá teraz službu. 2 hodiny mu nadávam, ale mu nič nevadí. Keby som mohol pustiť kormidlo, tak ho opľujem a zaškrtím. Nevystriedali vás? Nie. Som tu od poludňa. To je dosť, ale ide do tuhého, Hackett. Tuším to, pane. Preto chcem, aby ste vydržali pri kormidle, dokiaľ budete len vládať. Áno, pane. Máte loď v rukách. Keby prišiel niekto iný, mohol by všetko zbabrať. A to nechcem. Zvládnete to? Boh mi je svedok, pane, že vydržím. Ak ma nikto nebude otravovať idiotským rečami. V poriadku, Hackett. Počúvam vás. Hľadám vás po celej lodi, pane. Čo sa deje, Ruth? Potrebujeme ľudí, pane. Jedného kuriča zmrzačilo, ostatní odpadli. Príklad na druhý strojník a strojník od pomocného stroja. Pritom obsluhujú aj stroje. Neviem, ako dlho to ešte môžu vydržať. Musia vydržať. Sotva sa hýbu, pane. Potrebujem ľudí. Aj ja, Ruth. Číňania sa pustili do seba. Nech sa pohlušia. To nestrpím. Je tam prvý dôstojník? Čo by tu robil, pane? Mal by sa ukázať každú chvíľu. Nech zavolá na mostík. Moment, prepáčte na chvíľu, pane. Nemôžeme nič robiť. Loď sa ponára, ako by už nemala vyliesť hore. Vlny sú hrozné, ale teraz záleží hlavne na vás, Ruth. Mali by ste sa postarať, aby som ju nehnal do záhuby. Je tma, Ruth, prší a nič nevidíme. Tak to teda krásne vyzeráme. Hej, ale vy ju musíte udržať v pohybe. Robíme, čo je v našich silách, pane. Ako je tam hore? Držíme sa. Pravda, ak strhne kormidelňu, tak neviem. Pane! Pane, čo sa stalo? Haló! Haló! Je tam... Je tam už Jukes? Nie, pane. A čo sa stalo? Nech nevolá. Nech príde sem, potrebujem ho. Zostal som sám. A druhý dôstojník? Je s ním koniec. Čo? Odnieslo ho z paluby? Nervy, zrútil sa. Je to nepríjemné. Čo sa stalo, pane? Zošalel. Vrhol sa na mňa. Musel som ho trestnúť po hlave. Počujete ma? Áno, pane. Prichádza prvý dôstojník. Slušný ťah,
Sem poďte, pane! Čo sa deje, Rud? To ste vy, pán inšpektor. Nie, vaša mater. Môžete mi vysvetliť, čo robíte s tou prechliatou škatulou? Sme už pod vodou, alebo priamo v pekle? Valia sa na nás hory vody. A tie idiotské striežky nad komínmi, to už je peklo? Ešte chvíľu vydržte a dostanete sa tam. Žiaden strach, patríte tam. Aký ste múdry, milý môj morský vlčík. Počúvajte vašu vodu, stavaj sa ostroje. Máte ísť za kapitánom Chips. Nemôžem, Rúd. Pane, ste tam? Počúvam vás, Chips. Čo sa tam vlastne stalo? Je to peklo, pane. Lietajú v strapcoch pod láške, mlátia sa, šklbu a vreštia. Čo sa stalo? Rozmlátilo im trúhlice. Všetko majú rozmetané a rujú sa o doláre. Nemôžno ich zastaviť. Určite sa už niektorí pohlušili. Ostatní sa bijú ďalej. Vezvite si chlapov, Chuks. A na čo mi budú, pane? Zastavte stroje! Bože môj, to sme museli mať šťastie. Asi sa prevalila cez celú loď. Stroje naplno vpred! Ešte jedna takáto vesna miala. Chuks! Chuks, pozbírajte všetky peniaze a príďte hore! Potrebujem vás! Pane, pane, to nie je možné! Pane! Pane! Čo je s vami, mladý muž? Mám ísť Číňanom pobrať doláre. Čože máte? Pozbierať doláre Číňanom. Čo mňa je potom? Asi nič. Neviem len, či sa starému v tej výchrici, čo si neporobilo s nervami. Preboha, choďte už preč. Vy námorníci ma privádzate do šialenstva. Viete, že druhý dôstojník napadol kapitána? To sa dalo čakať. Bond bol vždy sranom. Ako by som počul starého. Vám tam hore už tuším, všetkým preskakuje. Alebo nemáte čo robiť? Hej! Pán oficier! Čo chcete? No, zase. Na prechádzke. Starajte sa o seba, no. To robím. No ale aj tak by ste se mohli poslať sopár tých vašich povaďačov, aby mi odpratali popol. Inak sa podusíme. No tak sa zaus. A? Nemali by ste zabúdať na predpis. Námorníci a kuriči si musia pomáhať. Počujete? Kreté. Ste nemí? Na čo se vôbec strkáte nos? Čo ste neostali u mamičky? Zavri zobák a staraj sa o robotu, lebo ťa v prvom prístave vyhodím z lode. No, po inom netúžim, oficiérko. Kde sa motáte, Hanson? Čakáme vás, pane. Kto sa to tam váľa? Mužstvo je unavené, ale to si nevšímajte, pane. Hneď to bude v poriadku. No, peknú bagáž to máte. Pondejú sa sotva vietor, trochu zaduja a rozčarí sa hladina. Mali ste s nimi zostať pri svojich ženských, alebo vysedávať po krčmách. To tak dokážete. Chlapi, ku mne! Je tu prvý dôstojník. Hanson! Zoberte lampu a poďte za mnou. Áno. Všetci snáď viete, o čo ide. Číňanov je 10 krát viac než nás, ale bijú sa o doláre a to musíme využiť. No. Tak poďme! Žeďte ich dopredu! Žeďte! Keď sa ho zaklíše, vyčkajte a potom ich znovu žeďte!
sa nám to, pane. Vedel som, že sa vám to podarí. Ale neviem. Čo vravíte, Jules? Nič zvláštne. Výchor odrazu stichol. Ak si myslíte, pane, že to bola ľahká robota, tak sa veľmi mýlite. Podľa toho, čo stojí v knihách, najhoršie to ešte nemohlo byť. Keby väčšina z tých lotrov nebola polomŕtva od morskej choroby a strachu, ani jeden z nás by sa nebol dostal z medzipalubia živý. To najhoršie ešte len musí prísť. Myslím, že by sa vrhli na nás a pohlúšili nás, ak odtiaľ to rýchlo nezmizneme. Mm-hmm. Samozrejme, museli si myslieť, že chceme využiť príležitosť a ozbíjať ich celkom isto. Rozkázali ste pozbierať peniaze, ale to sa ľahšie povie, ako vykoná. To je jasné. Nemohli vedieť, čo máme v rukách. Takže sme sa okamžite na nich vrhli a to nás zrejme zachránilo. Je dobré, že sa tak urobilo. Na palube nestrpím žiadnu bitku. No aj tá bude, ak sa trochu spamätajú. Určite sa na nás vrhnú. Nezabúdajte, že toto nie je anglická loď. Tie beštie to dobre vedia. Keď sa im zachce, rozštvrtia nás a pohádžu do mora. Aspoň vieme, na čo máme tú siamskú vlajku. Netreba mať hneď plné gate, Jukes. Zatiaľ sme na palube. Sám vravíte, že ešte nie je po všetkom. A loď je už len vrak. Takže vám môže byť jedno, či sa utopíte, alebo vás rozštvrtia. Pane, kam idete? Dávajte chvíľu pozor na loď. Áno, pane. December 25, 4 hodiny ráno. Najnižší stav barometra, aký som kedy videl. Bezvetrie. Vysoké priečné vlny severo-severovýchod. Pane, dal som vystriedať kormidelníka. Hackett bol na konci so silami, keď pustil kormidlo, tak sa zvalil ako mŕtvola. Dobre ste urobili, Jukes. Stál tam, odkedy zúri tento besný čas. Loďmajster je na nič chváb. Vždy som to vravel. Už som myslel, že budem musieť sám zájsť za jeho ľuďmi a dovliec niekoho zapače si, aby vystriedal toho chudáka. Loďmajster je chlap na svojom mieste. Možno tí chlapi nie sú prvotriední, ale určite zažili takéto čosi prvýkrát. Tým to je. No, keď myslíte... Viem to. V rohu leží aj druhý dôstojník a drží sa za hlavu. Je zranený? Nie. Zošalel. Vyzerá, ako by si bol tú hlavu udrel a nerozprával. Musel som ho po nej trestnúť. Zošalel, zdrapil ma za krk a škrtil. Robím ho zabil. Chvála Bohu za nami. Príde to asi veľmi rýchle. Myslím, že z juhu, ale presne to vie iba hospodina. Knihy o tom píšu, že... Tie knihy sú dobré len na to, aby človeku poplietli hlavu a znepokojili ho. Neviem si predstaviť, že to ešte môže byť horšie. S tým sa nedá nič robiť, Jukes. Keby sa nám ju podarilo v pravú chvíľu obrátiť proti búrke. Sú v poriadku? Myslíte kuliou, pane? Áno, Jukes. Bola to dobrá myšlienka. Myslel som, že vás už nezaujíma, čo je s nimi. Bola to čertovská robota, ale mali sme šťastie. Muselo sa to urobiť, aj keď sú to len Číňania. Napokon loď ešte nie je stratená. Na to som myslel, keď ste mi dali ten rozkaz, pane. Nemohol som dopustiť, aby sa na mojej lodi udialo niečo nesprávne. Aj keby sme sa mali o 5 minút potopiť. To by som nezniesol, Jukes. Teraz to príde, Jukes. Držte sa ma, kým to pôjde. Som tu, pane, som tu. Musíme veriť, že loď to prerazí a vyjde na druhej strane. Búrková stratégia kapitána Wilsona je nám momentálne na nič, to je jasné. Vyzerá to tak, pane. Bude nám ísť smietať hodiny. Ale na palube už nie je nič, čo by si mohla zobrať, okrem mňa a vás. Tak keď už, tak oboch, pane. Nechápete ma, Jukes. Druhý dôstojník je idiot, to je isté. Chcem teda povedať, že ostanete sám, ak mňa. Rozumiem, pane. Nedajte sa ničím pomýliť, Jukes. No. Trešte ju rovno proti búrke. Nech si píšu, čo chcú, ale najväčšie vlny idú vždy s vetrom. Tršte ju čelom proti búrke. Len tak sa cez to dostanete. Ste mladý námorník a je to ťažká robota. Áno, pane, áno. Čo to je? Vietor začína. Na predku? To nie je zlé.
stratil. Keď sme sa konečne dotrepali do Fu Chau, parník vôbec nepripomínal loď. Vyzeral ako pohyblivý terč pre delá menšieho krížnika, hoci ani sprška granátov by nedokázala takto doriadiť jeho hornú časť. A ak manželka kapitána Maguirea čítala konečne raz mužov list pozorne, mohla sa dozvedieť, že 25. decembra medzi 4. a pol 6. bol kapitán presvedčený, že už nikdy neuvidí svoju ženu a deti. Aspoň to tvrdil náš steward, ktorý kapitánové listy číta určite. No, tuším, ste ho vyhrabali odkiaľ si zo dna a dovliekli sem na opravu. Je to banda lotrov a idiotov. A ty si odtiaľ preto tak rýchlo odišiel, čo? Samozrejme. A čo tu robíš ty? Čakám. Či sa mi netrafí nejaká robota. Povedali mi, že sa tu oplatí čakať. Na Nanšan určite nie. To ti radím ako kamarátovi. Tomu kapitánovi nehodno zveriť ani kompu. Nevrav. Naozaj? Nedržal by som jazyk za zubami. Povedal by som mu svoje. Neby tej siamskej vlajky. Ale takto? Na koho sa obrátim? Na slonov? V tom sa nevyznám. Keby sme ešte mali britskú vlajku, tak sa postarám, aby sa tomu lotrovi skečky parilo. Predstav si, hlavnému strojníkovi povedal, že som sa nervove zrútil. No, no to je kretén. Takých somárov sprostých som ešte na mori nestretol. Aha, peniaze ti dal? Vyplatil ma na palube. Raňajky si kúpte na brehu, povedal. Chrapún jeden. Ty, nezajdeme na pohárik? Udrel ma! A to snad nie je ani možné. Človeče, vieš čo? Rád by som o tom vedel všetko. Ale tu sa nedá rozprávať. Udrel ma. No. A chceš, poznám tú krčmu, kde majú fľaškové pivo, no? Na čo je vám ďalekohľad, Jukes? Pozerám, že náš druhý dôstojník nemusel dlho hľadať kamaráta. Hneď na mole sa k nemu pridal jeden lump, no. Asi zašli do krčmy. To najskôr. Jukes, poďte so mnou. Áno, kam, pane? Dokončíme tú vec s Číňanmi. Čo chcete robiť, pane? Nemôžem dopustiť, aby sa o tom zbytočne rozprávalo. Je to v záujme nás všetkých. Buďme radi, že sú zavretí v podpalubí. Peniaze dajme nejakému ich úradníkovi a ten si to už s nimi vybaví. To by nebolo dobré, Jukes. Zavolajte mi na palubu posádku a všetkých Číňanov. Dúfam, pane, že tú čvargu nepustíte hore skôr, ako vytiahneme zbrane. To je už vaša vec, Jukes. Aj tak by bolo najbezpečnejšie hodiť tie doláre naspäť dolu. Nech si to sami vyriešia medzi sebou. Netárajte, Jukes. Musíme vymyslieť niečo, čo bude správne vo vzťahu ku všetkým. No, ako myslíte, pane? Jeden dolár ako druhý, povedal kapitán. Každému rovnaký diel, lebo keby sme sa spýtovali, koľko si kto doniesol na loď, iste by nikto nepovedal pravdu. Myslím, že sa nemýlil, lebo keby bol odovzdal peniaze nejakému dôstojníkovi vo Fu Chau, bolo by to to isté, ako keby si ich strčil sám do vrecka. A Číňania to určite vedeli. Ani necekli. Tak toto u nás teda vyzerá. No, čo na to povieš ty? Rozmaznaný fičúr z poštovej lode. Ja si myslím, že kapitán sa z toho všetkého nakoniec dostal pomerne dobre, aj keď je to taký obmedzený človek. Ďalej. Čo tu ešte robíte, Jukes? Ale písal som list kamarátovi. Ale myslím, že by bolo na čase dať si konečne nejaké poriadne pivo. Múdro rozmýšľate, Jukes. A ja o tom uvažujem. Poznám v meste jeden kvalitný výčap.